V ateliéroch Cikcak centra sa uskutočnil už tretí ročník výtvarno-tvorivých stretnutí pre seniorov. Seniorská výtvarná jeseň 2023 Metamorfózy pod vedením odborných lektorov. Podmienkou bol seniorský vek a dokonca sme brali seniorov aj mimo Petržalky, nerobili sme rozdiely. Čiže hoci kto mal seniorský vek, sa mohol zúčastniť workshopu zdarma, mohol tvoriť a vlastne potešiť sa v komunite vlastne ľudí, ktorí myslia výtvarne a chcú tvoriť nejakým spôsobom. V novembri sa konala vernisáž výstavy diel, ktoré vytvorili seniori v rámci niekoľkých workshopov, zameraných na rôzne tvorivé zručnosti vo vybraných oblastiach výtvarnej tvorby ako maľba, kresba, kombinované techniky, keramika, drotárstvo, šperkárstvo, textilná tvorba, plsenie a patchwork. Hoci som nemalovala od základnej školy, jednoducho som sa prihlásila. Malovanie ma veľmi premohlo a proste je to podľa mňa taký zmysluplné využívanie voľného času. Mne to umožňuje vyjadriť svoje vnútro a som veľmi šťastná a spokojná, že sa môžem tejto aktivity zúčastniť, že máme takého úžasného lektora, a že toto centrum nám umožnilo sa zdokonalovať a realizovať v tejto aktivite. Začiatky boli skôr také didaktické veci, sa učili spoznávať farby, techniky a rôzne iné kúzla výtvarné, aby sa vedeli prejaviť a vyjadriť nejako tú svoju dušu a splniť si svoje radosti. Uskutočnilo sa 12 tematických výtvarných stretnutí s 5 lektormi, na ktorých sa zúčastnilo 96 petržalských i mimo petržalských seniorov. Mali sme 5 odborných lektorov, pána Dušana Sekelu, akademického maliara na maľbu a na kresbu, pani Forgáčovú Ivetu na keramiku, pani magistru Anu Hrabkovú na drotárske záležitosti, pozvali pani Alicku Dontovú, ktorá vedla textilné workshopy, patchwork a potom pani Galinu Fusekovú, ktorá vedla workshop plstenia mokrého. Seniorská výtvarná jeseň opäť potvrdila záujem o výtvarnú tvorbu seniorov a zároveň tak motivuje organizátorov o rozširovanie výtvarných aktivít formou nových kurzov a workshopov.